Spravil som si vlastnú tančiareň argentínskeho tanga. V tanečnom žargóne argentínskeho tanga sa to volá milonga. Tančiareň. Nezaložil som si ju sám od seba, bola to súhra náhod. Po rokoch tancovania po najrôznejších milongách po celej Európe som si povedal, že by bolo dobré tancovať na hudbu, ktorú si sám vyberiem, v priestoroch, aké sám chcem, na podlahe podľa môjho vkusu, so zariadením, imobiliárom, svetelnosťou, akustikou, obsluhou, gastrom, cenami, bezpečím, dostupnosťou tam i späť, komfortom, skrátka atmosférou, ktorá inšpiruje. Kde tanečníci na parkete nechajú plynúť myšlienky, do tanca zhmotnia svoje predstavy, zabavia sa, spriatelia, niekedy zaláskujú, rozídu. Odpútajú sa od bežných denných starostí, spravia si náladu s dobrým občerstvením a kvalitnými vínami. Aby mali zážitok. Skrátka som chcel tančiareň, už viete, milongu, v kultúrnom, príjemnom meste, kde sa dá bezpečne žiť i zabávať sa. Mám. Je to mesto plné pohodových mladých ľudí, euroúradníkov, mix z celej Európy, mix histórie i moderny, bez chladných mrakodrapov, emočne prázdneho technokratického downtownu, ktorý sa na večer vyprázdni a zmení na štvrť duchov, mesto so skvelou verejnou dopravou, pohodlným a pritom nie dekadentným životným štýlom, gastronómiou, prelínaním kultúr. Mesto s atmosférou i inšpiráciou. V tom meste sa nekoná žiadna pravidelná milonga, iba kdesi na periférii, v malej reštaurácii kilometre ďaleko od centra, dosť ďaleko na to, aby odradila všetkých tých, ktorí ešte do večera musia postíhať svoje pracovné a súkromné povinnosti, v strese dobehnúť domov, prezliecť sa do tanečného, nastajlovať, nahodiť úsmev, očakávanie a vyraziť. Pritom v meste pracuje veľa cudzincov, ktorí sú skvelými tanečníkmi tanga, iba nemali kde perspektívne tancovať. Štrasburg. Nechcel som milongu ďaleko na periférii, odkiaľ dostať sa v noci nazad domov prináša nutnosť sa zrieknúť drinku kvôli šoférovaniu alebo odkázanosť na taxík či rizikové nočné spoje. To odradí časť tangéros, ktorí ak aj prídu, tak v čase, keď sa atmosféra milongy ešte len rozvíja, oni už pozerajú na hodinky a chystajú sa na odchod. Zvlášť ak skoro ráno musia vstávať za každodennými povinnosťami. Potom si z atmosféry takej milongy veľa neužijú. A ak aj prídu skôr, už na začiatok, aby si užili tango od prvej tendy, tak ešte niet zväčša s kým tancovať, či sa baviť. Nechcel som milongu s odutými čašníkmi, ktorí neznášajú nič, čo nie je teknou či tvrdý rok, ktorí si podmazovo púšťajú v podniku celý deň a podľa toho sa aj k hosťom správajú. So zaťatými zubami tolerujú tango hudbu a tancujúcich, lebo musia, veď majú platiacich hostí, hlavne v hluché dni, ale dávajú to tangérom riadne pocítiť. Nechcel som milongu, ktorá je násilne implantovaná do priestoru, kam sa vôbec nehodí. Miniparket s vystupujúcou, klskou či naopak drsnou podlahou, vhodnou pre pracovné topánky či tenisky, ale nie na jemnú koženú podrážku tanečných topánok. Aj keď majiteľ vyjde v ústrety priaznivými cenami, veľkým drinkom v cene, rezerváciou podniku či predĺženou záverečnou. Chladná atmosféra čistých bielých stien bez vizuálnej inšpirácie, bar s bielými neonkami, okno do parkoviska, mixovanie sa s bežnými hostiami, rušivo pobehujúcimi po priestore ako zatúlané zajace. Žiadna tengová atmosféra. Nič pre mňa. Ja to robím inak. Reštaurácia, v ktorej organizujem svoju milongu, je na prízemí vysokého mešťanského domu, krásnej masívnej historickej obytnej budovy v starom centre, hneď za rohom od hlavného námestia Place Kléber, srdca mesta, na ulici Rue Frank Bourgeois. Tu bola zložená francúzska hymna, Marsejéza, tu ju v štýle reggae provokatívne zaspieval Serge Gainsbourg pred legionármi z našich štrasburských kasární. Vedľa budovy predchádza jedna z hlavných električkových tepien, avšak električky tu chodia pomaly, potichu, akoby na gumových kolesách, ohľaduplne sa pohybujúc po koľajniciach vtesnaných do udržiavanej rúžovej žulovej dlážby, lemujúcej celé historické centrum. 150 metrov štvorcových poctivých veľkoformátových tíkových parkiet.
Štýlovo zapasovaný 10-metrový drevený, skvelo vybavený bar s ambientným podsvietením. Po jednej strane miestnosti s oválnymi reštauračnými stolmi sú veľké francúzske okná, presvetľujúce celý priestor a večer iluminujúce sálu zvonku dopadajúcim svetlom oranžových pouličných lám. Výhľad z nich smeruje do priezoru ulic s výhľadom na námestie. Priestor je opticky rozčlenený na veľkú hlavnú sálu a menší, intímnejší salónik, na spôsob anglického gentlemanského klubu, s pohodlnými kreslami a knižnicou. Majiteľ reštaurácie i celej budovy je vášnivý tangéro, ale nie je to tanečník, iba tango miluje. Spája nás dlhoročné priateľstvo z čias našej služby v ďalekých destináciách, hrdonosiacké piblenk a tiež vzájomná dôvera, preverená dobou a miestami, v ktorých sme slúžili. Takže mi vyšiel v ústrety vo všetkom, čo som mu navrhol. On chcel mať vlastnú milongu, zamiloval si ju v Argentíne. Manželku má z Martiniku, mimochodom Slovenku, čo tam pracovala, a dokonca i tam sa tancuje tango. A ona bola nadšená z jeho nápadu a začala ho podporovať celým srdcom. A ja som im i sebe splnil sen. Púšťam crossover, nie som dogmatik, lipnúci na jednom štýle, to odrádza veľa ľudí od tanga, zvlášť ak začínajú s tangom a majú napozerané tanečné filmy a potom sú rozčarovaní, ak nepočujú a nevidia to, čo vo filmoch. Takí veľmi rýchlo prejdú na salsu, u ktorej už ostanú. Lebo tam čo videli, to aj na sále počujú a dostanú plným prihrštím.